prvý prípravný zápas slovenskej 20-ky pred majstrovstvami sveta s Českom. Tesný zápas, nakoniec prehral po nájazdoch. Ako hodnotíš ty zo svojho pohľadu ten zápas? Tak ja ho hodnotím pozitívne. Aj keď prehrali sme, ale ukázali sme, že máme na to hrať aj so silnými supermi. A veľmi sa mi páčilo bojovnosť chlapcov, aj keď to bol len v úvodzovkách prípravný zápas. Takže pozitívne. Skončilo to 1-1, čiže bol to skôr súboj defenzív? Myslím si, že obi dve mužstva sme hrali zodpovedne dozadu a zo zabezpečenej obrany. Takže bol to tým pádom vyrovnaný zápas, nikto sa nepúšťal do nejakých extra útočných výpadov. Bolo to vyrovnané aj v strednom pásme, takže myslím si, že obi dve mužstva defenzívny výkon dobrý. Ten inkasovaný gól, vyzeralo to, že asi s tým si z toho veľa spraviť nemohol. Z toho pohľadu brankára, keď sa k tomu vrátiš, dal sa tam možno predsa niečo inak spraviť? Mohol som si pozrieť hru, nepozrel som si, sústredil som sa iba na puk a vôbec som si nevšimol tamto hráča. Možno keby som si pozrel, tak by som to chytil, neviem, to už ťažko takto povedať. Prvý prípravný zápas pre slovenskú reprezentáciu do 20 rokov sa skončil výsledkom 1-2 po samostatných nájazdoch, čiže ten zápas s Českom ako hodnotíš? Ten prvý prípravný zápas hodnotím veľmi pozitívne. Dodržiavali sme systém a častokrát sme aj robili pozitívne veci, ktoré sme si povedali pred zápasom na mítingu a snažili sme sa ich dodržiavať a tak to aj vyzeralo na nálade. Myslím, že sme odohrali veľmi kvalitný prvý prípravný zápas. Viacero súbojov, veľakrát sa dohrávali tie súboje, čiže možno ťa aj prekvapilo, že ako tvrdo sa hralo na to, že to bol stále v úvodzovkách len prípravný zápas? Tak myslím si, že stále to je také menšie derby, alebo aj väčšie medzi Slovenskom a Českom a tie zápasy podľa mňa stále budú vypäté a budú sa dohrávať tie súboje a bude tam nejaká tá rivalita. Najmä ku koncu tretej tretiny ste na dlhšie chvíli zatlačili Čechov. Čo tam možno chýbalo, že aby ste ten zápas dokázali zlomiť v riadnom hracom čase vo váš prospech? Možno trošku šťastička. Mali sme tam pár vyložených šancí, čiže nepadlo to teraz, možno to padne na majstrovstvách. Bol si jeden zo siedmých exekútorov samostatných nájazdov v tom rozstrele. Prekvapilo ťa to, že ťa tréner určil teba ako, ak sa neviem, ako jediný obranca, čo si tam šiel zo slovenského týmu? Určite áno, málo, ale každý, kto dostane tú úlohu, proste sa s ňou musí vysporiadať. Dneska to padlo na mňa. Skúsil som dať celý gól, bohužiaľ to nevyšlo. A dúfame, že ak sa na majstrovstvách dostaneme do samostatných nájazdov, ich vyhráme. Ten ľad očivne nebol úplne najlepší, čiže ako to aj ovplyvňovalo jednak tú samotnú exekúciu samostatného nájazdu, ale súčasne aj nejakú tú súhru a hru. A vrátim sa ešte k tým samostatným nájazdom. Aj po úprave bol ten ľad trošku horší, nebol až tak kvalitný, čiže ten puk tam trochu skákal a určite na konci tretiny, nejakých 7-8 minút dokonca, už tam bolo veľa snehu, čiže sa horšie nahrávalo a horšie sa držal ten puk na hokejke. Bolu prehra 1-2 v prvom prípravnom zápase po samostatných nájazdoch. Ako hodnotíš ten zápas? Osobne si myslím, že sme naozaj podali dobrý výkon. Predsa len bol to len prvý prípravný zápas. Trošku sme niekedy zbrklo odhadzovali puky, ale celkovo, keď to mám zhodnotiť, tak sme podali naozaj dobrý výkon. Škoda tej prehy, bohužiaľ, tam už nájazdok je to. Ten váš výkon ako týmu sa asi zlepšoval z tretiny na tretinu, najmä v tretej tretine v závere ste mali celkom značnú územnú prevahu, čiže čo tam chýbalo, aby ste ten zápas strhli vo svoj prospech? Myslím si, že sme mohli trošku viac strieľať. Mali sme tam 3 presilovky, 1 gól sme dali. V tých presilovkách sa možno viac trošku tlačí do brany, aj celkovo v 5 na 5 viac ísť do brany, trošku tak dravejšie a myslím si, že to musíme zlepšiť. Ten hlad očividne nebol úplne najlepší viackrát, oba týmy aj zluftovali z celkom vyložených šancí, čiže ako aj to nejako ovplyvňovalo tú hru, ten váš výkon a prípadne nejakú kombináciu? Predsa ľad nebol najlepší, ale myslím si, že môžeme sa vyhovárať na tieto veci. Takisto to mal super vlastne, aj my sme mali viacero šanci, keď sa nám nepodarilo urobiť ten záverečný krok, ale hovorím, nemôžeme sa na tieto veci vyhovárať a musíme sa s tým vysporiadať. Ten
jediný gól, ktorý si ty strel, a keby si sa možno k nemu vrátil, nejako ste vyťažili z tej presilkovej kombinácie to, čo ste chceli hrať? Skvele sme zahrali presilovku, naozaj sme to dobre zahrali. Máme tam nejaké veci natrenované a naozaj sa nám to veľmi podarilo. Rozprával som sa aj s jedným Čechom a povedal, že naozaj sme to skvele zahrali a to bol hlavný ten kľúč. Vlastne ja som to hádzal Milošovi, Romanovi, Miloš to dával Michalovi, Ivanovi, ešte ten Reočákovi a naspäť Romanovi. Tak naozaj veľmi dobre sme to vytočili a padol z toho gól, takže som rád.